Dobrý deň. V tomto videu vám ukážem náhľad toho, ako vyzerá správne implementovaný GDPR do web stránky, respektíve GDPR cookies lišta. Vybral som si prehliadač Firefox z toho dôvodu, že Firefox má neintegrovaný, ale dá sa vložiť add-on, teda rozšírenie do prehliadača, ktorý vám ukazuje, že či sa nachádza vo web stránke nejaký pixel, napríklad konkrétne Facebook pixel. Facebook pixel sa používa na to, aby ste vedeli lepšie vyhodnotiť konverzie, čiže vlastne návštevnosť návštevníkov vašej web stránky na základe vytvorených reklam. Prvým si web stránku www.sazucha.sk. Štandardne, kebyže prejete na web stránku, ktorá nemá správne implementovanú GDPR lištu, tak jednoducho vám ukazuje, že ten pixel sa tam nachádza. V tomto okamihu vidíte, že žiadny pixel vo web stránke nie je. Znamená to, že web stránka nepríjma teraz absolútne žiadne okrem tých technických cookies. Technické cookies sú na tú bezpečnosť web stránky. Teraz, keď kliknem na prijať, tak automaticky zobrazuje, že ten pixel sa tam nachádza. Rovnako keby som teraz zrušil prehliadanie, dám www.sazucha.sk a už je potvrdený, tak automaticky ten pixel ukazuje. Takže takto vyzerá správne implementovaná GDPR lišta do web stránky. Čiže keď vám príde po implementácii napríklad oznam o tom, že web stránka nevysiela ten Facebook pixel, tak je to len tá správna informácia pre náš európsky trh a toho, že spĺňate tú vlastne podmienku GDPR podľa Úradu ochrany osobných údajov na Slovensku, ale jednoducho aj v Európe. Čo vlastne je, že žiadny návštevník nesmie, teda žiadna web stránka nesmie zbierať tie marketingové alebo iné štatistické údaje o návštevníkoch. A správne implementovaná GDPR lišta má tomu vlastne zabraniť. A túto GDPR lištu vieme aj vám ponúknuť a spraviť za cenu 44,90. Je to jednorazová platba a vždycky sa to už iba pri aktualizácii obnovuje samo. Takže toto je vlastne taká ponuka z našej strany, ale video malo slúžiť skôr na to, aby ste pochopili to fungovanie vlastne tej GDPR lišty a toho celého, čo to má robiť. Tak ďakujem za pozornosť.